Finalista číslo 4, strážca Zajačkovej lúky. Prírodná rezervácia Zajačkova lúka je svedkom a pamätníkom udalostí, kedy okolitú krajinu navždy zmenila výstavba vodného diela Nová Bystrica. Na jej okraji vás privítá mladý buk, sťabý strážnik s netradičným vzrastom. Približne v 2-metrovej výške sa jeho kmeň rozdeľuje na dve samostatné, hrubé ramená, ktoré rastú rovno vedľa seba a tvoria nezameniteľnú korunu. V jeho blízkosti stojí malá chalúbka s miestom na oddych a spolu s bukom tvoria dominantný prvok prírodnej rezervácie. Toto miesto nesie aj tichú spomínku na človeka, vytesanú do kameňa pri Malom krížiku. Najväčším lákadlom Zajačkovej lúky je každoročné jarné divadlo. Celé svahy sa menia na rozkvitnuté koberce chráneného šafranu karpatského, ktoré spolu s bukom pri chalúbke vytvárajú priam rozprávkovú atmosféru. Strážca Zajačkovej lúky nie je len strom. Je symbolom krajiny, ktorá spája krásu, históriu a ľudské osudy a ktorá si dokáže získať každého, kto načúva jej príbehom.